ako dieťa takmer podpálil pri varení byt. Ako 26-ročný bol šéf kuchárom v luxusnej reštaurácii a dnes je okrem iného špecialistom v relácii Moja mama varí lepšie ako tvoja. Predstavujeme vám sympaťáka Michala Konráda. Tu tomu prerežeme miechu. Na to sa nepozerám. Či môžem? Ne. Iba. Klepetka. Nikdy si nepovedal, že budem kuchárom. A vidíte, prišlo to. Už od malička som sa motal okolo mami v kuchyni. A moja prvá skúsenosť bola, keď som mal 9 rokov a vtedy som spálil karamel a skoro som podpalil byt. Michal odišiel z luxusnej reštaurácie a dnes predáva jedlo na ulici. Jeho špeciálne naparované buchtové cestičko plnené rybou, meskom či vegetariánske poznajú mnohí. Vie ale tento simpoš povedať, čo najradšej varí? Nie je jedlo, ktoré pripravujem najradšej. Mladá posila v týme relácie Moja mama varí lepšie ako tvoja, však nakoniec aspoň priznal, komu najradšej varí. Určite je to moja manželka. A čo? Čokoľvek, čo doma nájdem. Michal však okrem toho, že vhúpol oboma nohami do zabehnutej relácie a dovolil si hodnotiť aj varenie našich špecialistov, priznal, že kamery ho dokážu stále vystresovať. Tak ja poviem pravdu, že mám a ešte aj teraz stále z toho stres, respektíve za každým, keď som pred tou kamerou a mám hodnotiť, tak mám z toho stres. 3, 2, 1. 1. Dovidenia. Tvrdí, že kolektív ako Ort, Korbelič či Zimnikoval ho prijali. Je to ale naozaj tak? Je to ohrozené. Ja som myslel, že... To vážne? Určite áno, je to ohrozenie, aj Fero sa bojí. Ne, tak nejde to určite ohrožení, pretože je to spíš spestření. A tak, ako poznám partičku v mojej mame, je všetko v poriadku. Erika Barkolová, Televízia Joj.